Dneska som sa rozhodla z týchto bedlí urobiť bedlový perkelt. Do hrnca dáme masť, 3 lyžičky. Do nej sa má dať červená cibulka, ale ja ju nemôžem, takže ja som si zobrala por. Očistené bedle od stoniek nakrájam na štvorčeky. Do horúcej masti pridáme cibulu červenú, v mojom prípade por. Pridám červenú mletú papriku, to je základ. Nenechám ju samozrejme pripaliť, lebo by bola horká, takže dávam 3 lyžičky. Hneď na to pridám k tomu na kocky nakrájanú bedlu. Osolíme, okoreníme. Ja dám trošku rase, zalejem vrelou vodou, vriacou vodou a nechám dusiť 30 minút. A na záver pridám smotanu, majoránku. Tu je výsledok. Úžasné to je, chutí to fantasticky.